Tradičný trojkráľový turnaj sa konal v Hlohovci 21. januára. Do telocvične 3. základnej školy na ulici Arpáda Felcána si prišlo zasúťažiť 11 detí a 23 dospelých. Tento turnaj už má svoju tradíciu, je to 4. ročník v poradí a určite obľúbený, čo aj hovorí o tom aj vstúpajúci počet účastníkov. Sú to asi aj hráči, ktorí aj hrávajú v nejakých súťažiach, aj z tých detí, aj dospelých, a sú to aj takí, čo si prišli proste len zahrať ako amatéri. Cieľom je spojiť týchto ľudí dokopy, aby sme sa trošinka tak spoznávali navzájom a ozaj tým športom prispeli k takému lepšiemu spolunažívaniu spoluobčanov. Stolnotenisový turnaj organizuje pravidelne okresné centrum KDH v Hlohovci a ich záujmom je, aby si prišlo zahrať čo najviac záujemcov. Na to, že to není nejaká súťaž, liga alebo taká medzinárodná, tak je to určite vytvorené veľmi dobré podmienky. Povedal by som priam profesionálne, ktoré určite spĺňajú aj parametre, aby si to mohli hrať aj súťažné zápasy. Podmienky, hlavne v tejto škole sú veľmi dobré a verím v tom, že aj iných školách sa tak rozmôže, lebo pán riaditeľ, pán Šiška, agituje aj iné základné školy, aby teda sa sústredili na tento stolnotenisový turnaj a aby sa sústredili v tejto škole, samozrejme u nás, aj do trojke, a ja viem, že to prinesie tomuto mestu veľa športových aktivít. Po zaujímavých súbojoch v základných skupinách prebiehali ešte dramatickejšie zápasy vo vyraďovacej časti play-off, ktorá rozhodla o konečnom umiestnení. Určite nepatrím nejakým tým najlepším hráčom, skôr takým priemerným, takže je o to fakt si len zahrať. Nikdy som nejaký taký ten vzťah k tomu nenašiel. Asi preto vždy som prehral, takže asi preto ma to neoslovilo. V kategórii do 15 rokov si prvé miesto odniesla Katarína Mesková z Hlohovca, ktorá zvíťazila nad Kevinom Kaučíkom z Hlohovca. Tretie miesto napokon obsadil Dávid Miho z Hlohovca. V kategórii nad 15 rokov si celkové víťazstvo vybojovala Eva Šišková z Hlohovca, ktorá vo finálovom zápase porazila Tomáša Lukáča taktiež z Hlohovca. V súboji o tretie miesto vyhral Mário Lukačovič z Bučian. Vy ako sa dnes tu cítite v Hlohovci? Ja myslím, že tak ako vždy v Hlohovci, čo je veľmi dobré. Ceny najúspešnejším odovzdal Alojz Pčidal, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky a krajský predseda KDH, a Peter Dvoran, primátor Hlohovca.